Čistenie sviečkami používame dosť často v sahaja joge. Hlavne v chladnom období roka, alebo skoro ráno, alebo kedykoľvek, keď sa cítime unavení alebo vyčerpaní. Keď na toto čistenie používame element ohňa, je dôležité pamätať na to, že ho používame len pre ľavú stranu. Ak si chcete prečisťovať pravú stranu, na to máme iné očistné techniky. Oheň je vhodný na ľavú stranu pre ida nády. Potrebujeme 2 malé tanieriky a 2 sviečky. Prilepíme sviečky s horúcim voskom na tanierik. Jednu sviečku si dáme za seba na ľavú stranu, druhú sviečku si položíme pred seba na ľavú stranu tak, aby bola pri ľavej ruke. Môžeme mať ruku pri plameni, ale nie tak blízko, aby sme sa popálili. Teraz môžeme sedieť tak, že pravú ruku budeme mať smerom k zemi. Ľavú ruku máme pri sviečke. Len tým, že sedíme v tejto pozícii, si čistíme ľavú stranu. Tiež môžeme sviečku použiť tak, že si priamo budeme čistiť čakry na ľavej strane. Čakru si očisťujeme tak, že pred ňou pohybujeme sviečkou do kruhu v smere hodinových ručičiek. Týmto spôsobom môžeme pracovať na každej čakre na ľavej strane. Na ľavej svadhistáne, na ľavom nábi, na ľavej anahate, na ľavej višuddhi a na adžni. Pred adžňou len držíme sviečku a pozeráme sa cez plamen sviečky na bodku, ktorú má Šri Mataji na čele. Tiež takto môžeme pracovať so sviečkou na superegu. A tiež môžeme pracovať na zadnej adžni. Nakoniec môžeme pohybovať so sviečkou pozdĺž ľavého kanála nahor, na čele prejdeme na pravú stranu, na superego, na zadnú časť hlavy a naspäť. Nemusíme robiť všetky tieto pohyby, keď robíme čistenie sviečkou. Toto bolo len na ukážku, ako sa môžeme čistiť.